Poznáte ten pocit? Snažíte sa jesť menej, vynechali ste sladkosti, dávate si pozor na pečivo, chodíte na prechádzky, možno aj cvičíte. Napriek tomu sa váha nehybe. Alebo schudnete kilo a o pár týždňov je späť. Potom príde myšlienka, asi robím niečo zlé, asi nemám dosť silnú voľu. Lenže čo ak problém nie je v tom, že sa málo snažíte? Čo ak riešite nesprávnu premenu? Neznámu premenu. Práve o tom bude celá nová séria Rovnica chudnutia neznáme premenné, pretože chudnutie nie je len o kalóriách. Je to rovnica a problém je, že väčšina z nás sa celé roky sa snaží riešiť rovnicu, v ktorej nepozná všetky premenné. Dnes sa pozrieme na 3 z nich. Inzulínovú rezistenciu, leptínovú rezistenciu a kortizol. A hlavne na to, ako oni spolu súvisia. Predstavte si, že riešite matematickú rovnicu. Poznáte cieľ, áno, chcete schudnúť. Poznáte aj niektoré premenné. Stráva, pohyb, kalórie. Lenže v rovnici sú aj neznáme. A pokiaľ je niektorá z nich dominantná, môžeme robiť všetko správne a výsledok sa aj tak nedostaví. Presne to zažívajú mnohí ženy po 40-ky a ja som jedna z nich. Sústredia sa na kalorický deficit, ale ich telo medzi tým rieši hormonálny problém, ktorý brzdí celý proces a kalorický deficit tu nepomôže. Inzulínová rezistencia. Nebudem zachádzať do nejakých odborných detailov. Jedno video máme na kanále, nechám link pod videom. Teraz potrebujete pochopiť jednu jednoduchú myšlienku. Inzulín pomáha dostať energiu z krvi do buniek. Keď bunky prestanú reagovať dostatočne citlivo, telo začne vytvárať inzulínu viac. A práve vysoký inzulín patrí medzi najčastejšie metabolické brzdy chudnutia. Ako to vyzerá v bežnom živote? Vyzerá to takto. Napríklad po jedle, po obede ste unavená. Chce sa vám spať. Alebo cítite, že potrebujete po obede kávu, áno, aby vás povzbudila. Popoludní vás prepadne chuť na sladké a večer máte pocit, že by ste najradšej vyjedli celú chladničku. A mnohé ženy si myslia, a ja som si myslela, že ide o slabú voľu. V skutočnosti môže ísť o signál, že telo nedokáže správne hospodáriť s energiou. Ďalšou premennou je leptín. Hovorí sa mu hormón sytosti. Jeho úlohou je oznámiť mozgu, že energie je dosť a nie je potrebné ďalej jesť. No, problém nastáva vtedy, keď mozog tento signál prestane vnímať. Ono to nepočuje. Predstavte si, že vám niekto zvoní pri dverách, ale zvonček nefunguje. Ano? Signál existuje, len sa nedostane tam, kam má. Podobne môže fungovať aj leptínová rezistencia. Telo má dostatok energie, sme sa najedli, ale mozog sa správa, ako by jej bolo nedostatok. Výsledkom je slabšia sytosť, častejší hlad a neustále myšlienky na jedlo. Kortizol a stres. Treťou premennou je kortizol. Kortizol nie je zlý hormón. Potrebujeme ho každý deň. Pomáha nám ráno vstať, reagovať na záťaž a zvládať bežný život. Problém vzniká vtedy, keď stres trvá príliš dlho. Telo sa potom správa, ako by bolo neustále v pohotovosti.
Môže sa objaviť priberanie najmä v oblasti brucha, silná chuť na sladké, večerný hlad, únava počas dňa a niekedy aj nočné budenie. Nie preto, že žena robí niečo zlé, ale preto, že organizmus dostáva signál, že teraz nie je vhodný čas na spaľovanie zásob. O tom budeme hovoriť v ďalších videách, áno, čo sa deje v noci, keď sa zobudzame o 3. alebo o 4. o 5. Najväčší problém je v tom, že tieto tri systémy nefungujú oddelené. Dlhodobý stres môže zhoršovať citlivosť na inzulín. To je môj prípad. U mňa sa začalo z toho všetko. Horšia citlivosť na inzulín podporujú ukladanie tuku. Vyššie množstvo telesného tuku môže zhoršovať odpoveď mozgu na leptín. A keď nefunguje dobre leptín, rastie hlad, klesá sytosť a kila pribúdajú. Vzniká začarovaný kruh a práve preto sa niektoré ženy cítia, ako by bojovali sami proti sebe. Žena je hladnejšia, má menej energie, viac chuti na sladké, jednoducho priberá a zároveň sa jej ťažšie chudne. Potom sa snaží vytvoriť ešte väčší kalorický deficit, ale dominantná premena zostáva nevyriešená. Teraz už chápete, no? Možno sa spoznávate v niektorých z týchto situácií. Po obede bojujete s únavou, potrebujete kávu, aby ste sa zvládli lepšie popoludnie. Večer vás prepadne chuť na sladké, tuk sa ukladá najmä v oblasti brúška, energia počas dňa kolíše a napriek snahy sa váha hýbe len minimálne alebo vôbec, alebo ešte horšie pribúda. To je môj prípad. Samozrejme, jeden príznak ešte nič nedokazuje. Ak sa však objavuje viacero z nich naraz, môže sa naznačovať, že problém nie je v disciplíne, ale v metabolickom nastavení organizmu v daný moment. Preto ja som nad tým rozmýšľala, že treba urobiť takú sériu, ktorú som nazvala rovnica chudnutia neznáme premenné. A nebudeme hovoriť len o kalóriách, to už viete, hej. Budeme postupne odhaľovať jednotlivé premenné, ktoré môžu brzdiť chudnutie. Inzulín, leptín, kortizol, spánok, zápal, štítna žľaza, železo a ďalšie faktory. Ak ste sa celé roky obviňovali, že nemáte dosť silnú voľu, ako ja, zvážte ešte jednu možnosť. Možno problém nie je vo vôli. Možno existuje premenná, ktorú ste doteraz vôbec neriešili. Alebo o nej nevedeli jednoducho. Preto mám pre vás dnes jednoduchú úlohu na najbližších 7 dní. Všímajte si, či ste po obede unavená, vás ťahá za pospať, či vás počas dňa prepadajú chute na sladké, z ničoho nič, vy ste najedené a odrazu, niečo by som sladké chcela. Či máte večer silný hlad, nevysvetliteľný, a či sa v noci budíte bez zjavného dôvodu. Tieto signály totiž často prezradzajú viac než číslo na váhe. Zároveň však nemusíte len čakať a pozorovať sa. Ak sa ma pýtate, čo najviac pomohlo mne na začiatku, pred 4 rokmi, boli to dve veľmi jednoduché veci. Začala som pravidelne chodiť. Naozaj. Na začiatok som nevládala 10 000, tak 5 000, ale potom už som sa snažila 10 000 krokov. A druhá vec,
oveľa väčšia pozornosť venovaná bielkovinám, aby som mala bielkoviny v strave. Neznamená to, že tým vyriešite všetky svoje problémy s chudnutím. Ja sama dnes už viem, že som musela riešiť viacero premenných naraz. A to je dlhodobý stres, dlhé roky nízkeho príjmu bielkovín. Neskôr som pochopila, že svoju úlohu u mňa zohral aj inzulínová, aj leptínová rezistencia. Obidve som mala. To sú ako siamské dvojičky, idú vždy spolu. Ak teda chcete počas najbližšieho týždňa urobiť prvý krok, skúste sa viac hýbať chodzou, necvičiť. Áno, v telocvični. Tam ešte zvýšite viac si kortizol. A zamyslite sa nad tým, koľko bielkovín naozaj prijímate a zároveň pozorujte svoje telo. Práve kombinácia pozorovania a malých zmien vám môže začať odhaľovať, ktoré premeny zohrávajú hlavnú úlohu práve vo vašom prípade. Tak a ešte jedna vec na záver. Možno ste si všimli, že v poslednom období vychádzalo menej videa a receptov, než ste boli zvyknuté. Neznamená to však, že som nerobila nič. Práve naopak. Veľkú časť času som venovala projektu, ktorý som chcela pripraviť už dlho. A to je vlastná stránka, vlastný web. Áno, web sa volá Victoria 40+, a nájdete na ňom články, ktoré rozširujú témy z videí. Už teraz tam nájdete niekoľko článkov o chudnutí, inzulínovej rezistencie, ďalších témach, ktoré budeme sa venovať a tam budú pribúdať články. Ak vás teda dnešná téma zaujala viac do hĺbky, pozývam vás aj na web. Nech sa páči. Odkaz nájdete pod videom. Majte sa krásne a vidíme sa pri ďalšom diele série Rovnica chudnutia neznáme premenné.